musieť ísť len tak ako autobus, čo chodí. Asi ani iná cesta nie je. Prakticky keby mali skôr, ako otvárajú, lebo tam, že otvárajú pol 7 vesnice, tak môžeme ísť tu do Lidla. Alebo nekal, hlavne ďalej, či čo to tam je. Tesco. No. Že majú nejaký prístup, no. Však pozri, tu máš McDonald. No, jak to je, no. Ty ideš sem, pravda? Tak to sme išli s tým autobusom. V tomto Mobelisku Silvík sme kúpili tie biele skrinky, čo majú deti. Na 20 €. Večer boli na stele. Za 20 € a jednu sme skladali hodinu a pol. Ale to je článk. Ale za 40 na 20 €. Tak, teraz neviem, ako som to behol. Ježiš, sme sa nepozerali, teraz nevieme, no, je tu, nie, ja idem dobre. Samé kruháče, vieš, dneska si to nazvali, že kruháč. Kruhový objazd, vieš? No. Tak ako nazvali McDonald Mekač. A tu je